Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v úžasnom prostredí Code Combat. V tejto lekcii si prejdeme level Nebezpeční strelci. Nebezpeční strelci. Lukostrelci predstavujú mocné strelecké jednotky. Ciele poraz Brawlera. Máme tu našej armáde mať troch lukostrelcov a jedného vojaka. Zatiaľ je to presne naopak. Lukostrelci patria ku silným streleckým jednotkám. Použij ich na miesto vojakov, aby si spôsobil veľké škody. Nevýhoda lukostrelcov je však tá, že majú menej zdravia ako vojaci. Takže na riadku 5 vytvárame vojaka. Prvý argument je reťazec s textom vojak. Stĺpec riadok. No a máme nahradiť tých dvoch vojakov lukostrelcami. Takže toto môžeme všetko vystrihnúť a presunúť to sem. A majú to byť lukostrelci. A ešte jedného. Pomeníme súradnice 20, 20, 20, 40. A tu boli na kope. Teraz je to presne to isté. Takže to presunieme na 10, 40, do slabca 10. A máme troch lukostrelcov a vojaka. Otestujeme. Našťastie nebolo cieľom hry, aby nám prežili všetci členovia našej armády.